Rakúšanka z doliny sa predstaví hopákom. Hopák máme aj u nás v Nitre, je to typický gajdovský tanec. Tento tanec ale je kozáckým tancom. To znamená, že ako náhle dotancujú, poprosím všetkých účinkujúcich, aby prišli ku nám na scénu a rozličíme sa čím iným, ako chrenovskými trombitami a piesňou Daj Boh šťastia tejto zemi.
dnešnom programe Slavika Festu účinkovali folklorná skupina Hajíček z Chrenovca, detský folklorný súbor Malý Hajíček a naši hostia z Poľska, Ukrajiny a Bieloruska. Príjemný